než ma počúvaj, lebo zbytočne sa do toho staráš, vravím, shame on me gosh, you know se, lebo ja som MC, pretože detaily sú veľmi dôležité. Potrebujem prachy na to, aby som mohol ostať v Bratislave a dokončiť svoj album Petr Žalke v plave. Na konzervách a zlej strave, že s tým praštím, vyrilo mi v hlave. Ale mal som testovať lieky v modre, vo výskumnom ústave, šlo by to dobre. Kto si nevie zarobiť, no tak ten žobre používa na záhradke motyky hroble. Keď budem slávny, tak aj krajský súd kľudne môže poboskať môj celebritný úd. A ďalšiu novinu poviem na rovinu, môj rým ti rozmláti zubnú slovinu. Môj rým mám všetkým rozbije písk, ako keď vám do ňoho hodia flip disk. Mám napísané na dverách, že som psychopat, a vo veľkých písmenách som psychopat, rímov akrobat, psychopat, psychopátor, diktát, diktátor. Ako dlhá šnúra sa rozvíja moja diktatúra, som zviera, čo vo mne neumiera, je viera, že na bicykli predbehnem aj premiéra. Som reprezentant, 90 kg elefant, skoro 100 kg, teda hroch, och, och. Jem za ľudí normálnych dvoch či troch. Yeah, to sa vie. Yeah, to sa vie. Po noci príde ráno zase na tej zvláštnej trase, škola alebo práca, potom rád späť zlomený páce, začať skackať ako sa píska, nie. Je len jeden, kto ti povie, čo môžeš a čo nie. Si to ty a ty to vieš, že hej, si svoj, ako som ja svoj. A keďže som svoj, tak nie som démon v dákej hre. Preto nestojím o pravidelnú stravu, sami dostáva hladu sem tam. Je moja strava celkom špeciálneho základu, je to beat a rým, ako vždycky vtedy sa cítim ako buddhistický mník šťastný. Môžeme spraviť čokoľvek, keď každý je človek. Hej, tento rap je len jeden malý spôsob, ako ukazovať život mimo čas. Teraz otázka mi tu rastala, tak sa pýtam, jak sa máš, je to dobré, alebo horšie to je? Ha? Yeah. Rád by som objavil rastlinné ríše, kde majú ľudia ganže v Bratislave spíše. Každý deň rozpočínam plantom, nedá sa prežiť deň s takýmto štartom. Môj štýl ako had len po mne sa vynie, no a z mojich kú slovo za slove plinie. Nuža polícia vytrpaná, benže lučenský rest padne všenže na kvadratúry, múry, infrastruktúry. Čenský rest jest bez cenzúry, lebo nie je mi egal, keď môžem urobiť dobrý ilegál. Si ja mafia, to som ja. A si mi jo, tak kto ma dneska večer pozve na pivo. To v čom žijeme, to nie je doba, ale choroba. Preto považujem za dobré rôzne stretnutia náhodné. Kápeš ma, nejde tu o mýtus, ide tu o tón a možno to pochopia aj Kamila Žeton. Takže na papier si vypíš, kto je dneska pipíš, tak to je koniec, 1, 2.